Prečo ten koň ide? Ja nič nerobím, on ide ten koň, chápeš? Však dočkaj, nechcem ho zastreliť. Debilný koň. Počuj, čo si povedal? Ty si povedal, že moja babka si neobleče kimono. Ty si povedal, že moja babka si nevie oblec kimono. Počkaj, áno. Je dead. Videl si, jak som ho dal? Počkaj. Je to mnohem lepší. Chceš povedať, že ty si mal nejaké peniaze a oni ťa chceli okradnúť? Haha! Naval. Come with me for fun in my buggy. Come along, let's go for the hell of it. See the faces round and round looking. If they'd like to come for a ride, I'll bet you anything. Now she's with me, there'll be no Čo to je? Limonáde Rider. Zožere mi koňa, hej? Nemôže, môj koň je mŕtvy, zrazil ho vlak. Ale dostal som love. Oživiť. Počúvaj, kámo, ide druhý vlak. Vstávaj! Tebe jebe. Počúvaj. Prečo mám tendenciu nechávať tých... Hovoríš, že ty si voľný? Jo! Tak tebe jebe? Pokote. Debil! Nemám náboje. Počuj, kde mám koňa? Prečo som nemal u seba zbrane? Čo je? Kokot me jebol, krokodíl!